Existuje také miesto na svete alebo krajina, v ktorej ste ešte neboli a veľmi by ste túžili ju navštíviť? Určite áno. Skúste si predstaviť, keby ste mali neobmedzený rozpočet a strašne veľa času, že kde by ste išli? Do krajiny, ktorá existuje, teda, ktorej som nebol. A možno, ktorej ste boli, ale máte radi to miesto a je vám niečím blízke. No, to mi síce veľmi blízke nie je, priznám sa, ale osobne by som navštívil určite Japonsko. A prečo práve Japonsko? Aj kvôli kultúre, aj kvôli ľuďom. Jednak je to niečo nové a jednak rád by som vedel aj tie ich tradičné veci. Čiže to je to, čo vás fascinuje na tom? Povedzme, áno. Tá inakosť. Tak, tak. A čo by ste tam také, no vy ste vravili, že by ste, no čo všetko? Kultúra, jedlo, alebo čo také najviac vás láka? Najviac aj životný štýl, povedzme ten, lebo predsa len je to niečo iné, predsa len je to krajina, ktorá je vlastne obklopená oceánom, aj tá, že je tam aj jedlo iné, aj kultúra samozrejme. A čo také konkrétne, aby som povedal, takže asi všetko vlastne, predsa je to zaujímavé. Takže keď už budete v tom Japonsku, tak musíte všetko vyskúšať. Tak, tak, tak. Existuje pre vás také miesto alebo krajina, ktorú by ste chceli v živote navštíviť? Ak áno, aké to je? Možno áno, ale nemám si možnosť navštíviť žiadnu inú krajinu. Tak predstavte si, že by ste mali taký neobmedzený rozpočet a neobmedzený čas. Čo by ste navštívili? Taliansko. Prečo práve Taliansko? Neviem, no dosť tak poznám aj tie pamiatky a tak, a mnohí tam z mojej rodiny boli, tak rada by som navštívila. Alebo potom Chorvátsko. No ale nemám možnosť. Aké sú to možnosti, o ktorých hovoríme? No, tak manžel je chorý a musím byť doma. Boli ste už niekedy pri mori? Bola, ale veľmi dávno. Takže znovu zopakovať si. A keby ste tam už boli, čo by ste si tam šeli, čo v tom Taliansku vyskúšali, navštívili? Napríklad to Toskánsko, tie pamiatky, nejakú reštauráciu s ich jedlami. No a proste užiť si tak, pozrieť si to, ako žijú. Čiže aj tá história, aj tá gastronómia, všetko dohromady, čo sa patrí? To sa patrí, to sa mi páči, no ale už sa mi to asi za môjho života nepodarí. No ale kto vie, netreba sa vzdávať. Ja, utekajú aj mne, aj manžel je chorý a už to lepšie asi nebude, len horšie. Takže super. Keby si mala vybrať nejaké miesto na svete, ktoré by si chcela navštíviť, ktoré by to bolo? Veľmi túžim ísť do Bulharska. A čo tam je v Bulharsku, čo tam? Je tam veľa oblečenia a tiež je tam more. Existuje nejaké miesto na svete, kam by si chcela ísť úplne najradšej? Na kúpalisko. A kde na kúpalisko? Na kúpalisko, na všelijaké, kde sú tobogány. Čiže nech musíš nikde cestovať do sveta, stačí ti byť tu u nás doma a na kúpalisku. Áno. Ale existuje nejaké miesto, kde by si chceli ísť úplne najradšej? Ja by som chcela ísť k mori. A kde k moru? Či to je úplne jedno, hlavne nech je tam more? Uh-huh. Čo by si tam robil? By som by tam oddychoval trocha. A ty kam by si sa najradšej vybrala, keby si mohla? Je nejaké miesto, kde by si chcela ísť, chcela by si niečo vidieť pekné? Chcela som ísť do Las Vegas. Ha, a čo by si robila v Las Vegas? By som sa kúkala v celijakých mestách, si tam majú svoje pekné. Áno, a vieš, že v Las Vegas hrajú ľudia hazardné hry a ty si ešte na to malá? Áno. A myslíš, že by ťa tam pustili? Či ty by si sa išla pozrieť len do prírody a do mesta, že je to tam pekné? Ja by som sa pozrela, takže áno. Aj by si si niečo zahrala, keby si bola staršia? Tak keby ste mali taký neobmedzený rozpočet, veľa peňazí a veľa času, kam by ste sa vybrali? Je nejaké miesto na svete, ktoré by ste chceli raz aspoň raz v živote vidieť? Nejaké more. Ale neviem, Chorvátsko alebo také. Čo? A už ste boli niekedy pri mori? Nie, vôbec. Nedovolí mi to ani čas, ani financie, nič takého. Čo by ste tak robili pri tom mori? Čo by bol tak najväčší oddych pre vás? No, ležala, nič nerobila.
Aká je pre vás taká vysnívaná dovolenka? Je to skôr nejaké objavovanie historických pamiatok, alebo ako hovoríte, ten relax? To je skôr takto s rodinou, byť tam a oddychovať a tak nič nerobiť, jednoducho taký relax. Bez roboty, bez všetkého. Plánujete toto leto niekde k vode? No, jedine u nás, na dedine, ale inak nie. Je nejaké miesto alebo krajina na tomto svete, alebo aj na Slovensku, ktoré by ste chceli aspoň raz v živote navštíviť? Kráľova hola. A prečo práve to? Neviem, tak ide teda o to Hron, tak chcel by som vidieť, ako sa tam vylieva. A už ste tam boli niekedy teda? Na Kráľovej hole ešte nie. A tak to je celkom zaujímavé, lebo aké by ste mali neobmedzený rozpočet, aj tak by ste boli na Slovensku, alebo radšej zahraničie vás láka? Tak chcel by som vyskúšať zahraničie, ale tak zatiaľ na Slovensku, tak ešte nemám 18, tak nemôžem ešte nikde. Tak ale teraz tá príjemná predstava. Predstavte si, že máte veľa času, veľa peňazí, kde by to bolo? Neviem, vyskúšal by som asi veľa štátov, asi každý. No. Takže vy by ste cestovali, vy by ste nezostali niekde dlhšie, ale by ste to precestovali za niekoľko dní? Áno, áno. A čo také by ste tam robili? Čo by ste chceli tam vidieť? Kultúra, gastronomia, čo také? Kultúra ma až tak nezaujíma, ale tak okúpať sa v každom mori, oceáne. Takže tie prírodné krásy. Áno, áno, čo skôr.